Toto nie je riešenie. Rady pre podnikateľov. Aké varovné signály by si mali podnikatelia všímať, aby predišli situácii, keď je likvidácia nevyhnutná? Varovné signály môžu byť klesajúce tržby, neschopnosť splácať záväzky alebo nedostatok rezerv, alebo prehnaný záujem kontrolných orgánov. Dôležité je reagovať na tieto problémy skôr, než budú mať vážne dôsledky. Aké kroky môžu podnikatelia podniknúť, aby zabezpečili hladký priebeh likvidácie? Odpoveď je jednoduchá. Najlepšie je volať mne. Proces bude rýchly a efektívny. Podnikateľom ušetrím čas, stresy i nemálo peňazí. Máte nejaké rady? O tom, ako minimalizovať negatívny dopad ukončenia firmy na majiteľov a zamestnancov? Kľúčom je otvorená a férová komunikácia. Zamestnanci by mali byť vhodne informovaní o plánoch a majitelia by mali byť pripravení na emočné aj finančné výzvy spojené s týmto procesom. Ja ich na to kvalitne pripravím. Mám dlhoročnú prax s riadením krízového manažmentu firiem.